Ja vás vítam pri našej novej sérii spoločne so Strivium s názvom Svitka do kuchyne. Touto sériou ma bude sprevádzať moja priateľka. Čaute. A dneska si ideme pripraviť. Ideme si spraviť proteínové banánové lievance. Je to že dosť easy, akože na jednu porciu my to zdvojnásobíme, lebo sme hladní. Takže 2 banány. Máme biobanány. Tak... Vajce? Padlo mi vajce. Okay. Mám po vajci. Dobre. Why are we still here? 80 gramov múky, my máme špaldovú hladkú. 25 gramov proteínu, takže 50 teraz. My máme tuto 54 gramov tohto proteín shakeu, pretože momentálne iný proteín nemám, lebo žiadna iná značka s proteínmi ma nesponzoruje a ja nebudem nič propagovať na týchto sociálnych sieťach. No a tento je vanilkový, takže to bude banánovo-vanilkovo-čokoládové. 200 ml mlieka. Máme. 2 vajíčka. Máme iba jedno, lebo jedno bohužiaľ. Hotovo. A kúsky čokolády, ktorú nakrájame. Máme. Tak. A 1 lyžičku kypriaceho prášku, nech sú nadýchané. Máme tu ešte šľahačku na dochutenie a zabudol som uložiť jahody. Tu sú krásne jahôdky. Najprv musíme dať banány do misky a rozpučiť ich vidličkou. Čiže 3 banániky. Raz, 2, 3. Tento môže zjesť. No, 2 majú ísť, ale máme takéto preťavé, takže dáme 3. Som si hovorila. Ale môžem pučiť? Môžeš pučiť. No tak, keď nie sú moc zozreté, to nerozpučím. Ja to spravím. No ty si dal hroznú misku, sa Ja nedá. to spravím. Ja ti čo ukážem. A chceme aj to druhé vajíčko, alebo? Áno, však ja zoberiem druhé. Keď vám nejdú rozpučiť banány, tak si umýte ruku. Tak toto pomágajte. Dobre, ako ste mohli vidieť, banány máme pripravené. Ďalej tam dáme 80 gramov múky. Teraz tam vlastne ideme nakýdať, že všetko. Ale ani o gram viac. Dobrý. presne Super. 80. Dobre, máme tam proteínček. Dobre. Dobre to vonia. Ďalej 200 ml mlieka. 202. No, Dobre, výborne. 2 vajíčka. Máme jedno. Daj druhej. A Počkaj. ja som chcela... Ja tu nemusím byť, priatelia. Nie. Druhé dáš ty. Nestupni do neho. Nech sa prosím ťa. páči. Tu máš vajíčko. Dobre, ďalej. No, už len lyžičky kypriaceho prášku. Takú, ale väčšiu. A potom to zamiešame. Lyžičku jednu. No, takú väčšiu. Máme dvojité porcie. Takto? Hej. Tak. Máme. 10 gramov, keby chcete vedieť. Dobre. Ďalší krok je aký? Žiaden. Zamiešame to všetko. Dobre. A potom tam dáme čokoládu. Takže buď môžeš ty nasekať čokoládu a ja to zamiešam, alebo naopak. Tak. A čo chceš na miešanie? No, metličku. Tak máme Dobre. toto. Ja idem zatiaľ, dámy a páni, nasekať čokoládku. Uvidíme, že koľko. Dám polku. No hej, to je iba také, že na chuť. Pozrite, akú malú čokoládku, akým nožikom. Chocolate chips sme nezohnali, čiže čokoládu musíme takto nakrájať. Pokiaľ si to budete, priatelia, robiť vy, tak radšej by som zvolil chocolate chips. Ale my si radi veci komplikujeme, takže... Ešte nie. Ale veď dám takto. Ešte nie. Láska, sú tam hrudky, ešte som to chcela rozmiešať. Ale veď čak teraz rozmiešaj s tým. To sa nemôže, na ročky sa to dáva, že na konci. Nie, to je No dobré. inak ale to cesto mi príde celkom akože riedke. Tak čo dáme, viac múky? Iba maličko. Stačí. To tak je vždy, ale že palacinky a lievance to nikdy proste podľa receptu nedosiahnete to, čo potrebujete. Že proste vždy musíte robiť od oka, lebo inak to je úplne na hovno. Cesto máme Vyzerá hotové. to super. Rozmiešala som tie hrudky. Dám ako tam ešte viac čokolády? Boh. Podľa mňa stačí. To je Dobre. také iba, že na chuť, vieš, že... Dobre, to znamená, že sa môžeme presunúť na panvicu. Dobre, čiže takto si pripravíme pekne panvičku, nastriekame tam takto olej. Iba málo, daj. Na kolkatku dám indukčnú. To je na 6. Akože uvidíme, ako bude tá prvá, že ako to bude mať konzistenciu, keď tak pridáme múku. Lebo akože, ale podľa mňa to bude fajn. Že proste je to také palacinkovo lievancové cesto. Takže priatelia, takto nejak vyzerá náš finálny produkt. Bolo z toho koľko? Okolo 10 lievancov z toho, čo sme spravili. S tým, že teda my sme trošku odobrali, nech nejak vyzerá. My sme tam použili tú bionutelu z DM-ky, dali sme tam trošku jahody, dali sme tam celkom do šláčky, lebo my šláčku veľmi obľúbujeme. Robili sme to z každej strany plus minus koľko? No, tak 2 minúty. Tak 2-3 minútky. A myslím, že vôbec nejde o to, ako to vyzerá, ide o to, ako to chutí. Čiže s dovolením svojej nádhernej priateľke odrežem kúsok. Princess treatment, priatelia. Nech sa páči. Mm. Je to dobré? Chutí ti to? Ešte to je aj akože proteínové, že to je zdravé. Chutí mi to.
Basín. OK, tak to som nečakal, že to bude takto dobre. Myslel som si, že lievančeky, ale však dobre. Overall by som tomu dal koľko? No, 10 akože, z 10, lebo sme to robili my. akože takto. Ja moc nejedám, že sladké raňajky. Ja som skôr na slané raňajky, ale keby mám rád sladké raňajky, dosť by som váhal nad tým, že by som to robil každý deň, lebo reálne to je urobené za 10 minút, pokiaľ ste není nešikovný jak ja. Na 10 minút to máte proste a je to fakt, že v pohode podľa mňa. Že ja by som fakt ako tomu, čo ja viem, 8 by som tomu dal. Čiže priatelia, ja vám ďakujem za váš čas. Sociálne siete a stránka z Trivium sú linknuté dole v popise a nezabudnite dať like, zdieľať toto video, určite si podľa nás navariť. Ak si podľa nás navaríte a niečo dobre upečete. Vám to prezdielame na Instagrame. Iba nás tam musíte označiť. Priatelia, ďakujeme krásne za váš čas. Ako som spomínal, štvrtkom snúbil, my sa vidíme ďalší štvrtok a ja vám prajem krásny deň, užite si víkendík a polúbte svojich frajerov, frajerky na Valentína. Čaute. Strivíme vždy s vami.